Moravská kultúra má na Slovensku svoje pevné miesto. Nie len v tradíciách, ale aj v hudbe, ktorá dokáže osloviť aj najmladšiu generáciu. Jedna z moravských besied bola tentoraz venovaná deťom. Mladému publiku priblížila tvorbu moravských a svetových skladateľov. Náš dnešný koncert sme pre vás pripravili v spolupráci s občianskym združením Horenka v rámci projektu Moravská beseda, kde vám tak trochu chceme priblížiť tvorbu moravských a českých autorov pre veľký dýchový orchester. Tá je naozaj veľmi bohatá. Preto na Morave ešte chvíľku zostaneme a zahráme vám dve naozaj skvostné skladby. Budú to svetoznáme slovanské tance číslo 7 a 8 z pera nie nikoho menej známeho ako samotného Antonína Dvořáka. Sme radi, že už po druhýkrát sa nám podarilo zorganizovať túto besedu zameranú na tvorbu moravských autorov. Minulý rok to bola beseda zameraná na komornú tvorbu. To sme odohrali v areáli základnej umeleckej školy v Púchove. Účinkovalo dýchové plechové kvinteto z Banskej Bystrice a divákom predstavili komornú tvorbu moravských a českých autorov. Tento rok sme na to nadviazali trošku v inom duchu, vo väčšom. Zamerali sme sa na tvorbu moravských aj českých autorov pre veľký dýchový orchester, ktorá je veľmi bohatá, obsahuje nesmierne veľa hodnotných a svetovo známych kúskov. Niektoré z nich sme dnes uviedli a predstavili ich detskému publiku, ktoré ich prijalo s veľkým nadšením, za čo sme veľmi radi. A teraz už nasleduje skladba od Václava Maňasa mladšieho Pozdrav Venuši. Cieľom nebolo len predstaviť hudbu, ale aj nenútenou formou prebudiť záujem o umenie a vlastnú kultúru. Mesto Považská Bystrica okrem mnohých podujatí podporuje aj takéto živé programy, kde si naozaj deti a mládež môžu vychutnať rôzne typy žánrov hudby. Hudba tak prirodzene otvára dvere k poznaniu a prepája generácie. Čo sa týka mesta Považská Bystrica, úzko spolupracuje s občianskym združením Morava Krásna zem, ktoré aj dnes participuje na tomto podujatí, a tiež aj občianske združenie Horenka, ktoré je spoluorganizátorom. Sú to rôzne moravské hudobné túr, moravské besedy a sme naozaj veľmi radi a tešíme sa tejto spolupráci. A na jednu z takýchto moravských besied sme sa vybrali do obce Plevník Drienové. Práve tu sa stretli Slováci, Moraváci aj Chorváti, aby hľadali to, čo ich spája. Občianske združenie Horenka sa dlhodobo podieľa na projektoch a aktivitách, ktoré sú späté so životom a kultúrou moravskej menšiny na Slovensku. A to formou organizovaných besied, zameraných na najrozmanitejšie témy, napríklad problematika tradícií, kultúry, histórie, prezentácie nehmotného kultúrneho dedičstva a podobne. Nejde iba o prezentáciu tradícií, ale najmä o stretávanie ľudí, ktorí si majú čo povedať. Ďakujeme veľmi pekne za podporu Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. A dnešná téma Moravskej besedy bola spoločné prvky našej identity. Ja si myslím, že sa nám podarilo spojiť práve nie kultúry, ale ľudí medzi sebou, ktorí žijeme v rôznych integritách, v rôznych kultúrách a našli sme spoločné niečo.
A to som veľmi rád, že sa nám podarilo. Ja som šťastná, že dneska sme sa tu stretli na pôde, kde som ja prežila vlastne svoju mladosť. A teda to, čo robíme v Chorvátsku, menšiny medzi sebou, to ste teraz vy spravili tu medzi 3-4 menšiny, ktoré tu žijú, teda vlastne nie moravská, slovenská a teraz sme my do toho prišli Chorvátska. Sme veľmi radi, že sa nám to podarilo uskutočniť a že sme do toho zapadli teda a že to budeme rozvíjať ďalej a budeme pokračovať v tom. Aj ďalej sa modlia za svoje rodiny, za mier, čo svet potrebuje. Nech ohňostroj slávy je na nebi a radosťou v srdci sa ľahšie žije a oslavuje. Takéto stretnutia ukazujú, že kultúrna rozmanitosť nie je prekážkou, ale príležitosťou. Já jakož jsem se narodil na Moravě a Slovensko nikdy nebylo daleko. Hodil jsem kamenem, ozvalo se, čo robíš. Ano, z druhé strany Moravy. Takže my jsme nikdy nebrali rozdíly mezi Slovenskem a Moravou. To pro nás vždycky bylo jedna rodina. A vlastně to, že jsou tady a že jsou tady ty spolky, jak jste vy, že šíříte moravské písničky, prostě je to jenom dobře. Hlavně pro ty mladé. Mladí potřebují slyšet tady ty písničky, potřebují znát tu tradici, protože jim to nikdo, Facebook jim to nedá. Súčasťou besedy bolo aj premietanie dokumentárnych filmov o Moravanoch, ktorí žijú na Slovensku, i o účasti mužského speváckeho zboru Mužáci Morávia na festivale v Rieke v roku 2025. Filmy si môžete pozrieť aj na web stránke moraváci.sk. Chcela by som k dnešnému stretnutiu poznamenať alebo poďakovať všetkým, ktorí sa na tomto stretnutí podielali. Bolo to veľmi krásne, excelentné vystúpenia z jednej i z druhej strany, čo sa týkalo našich mužákov, čo sa týkalo našej návštevy a popriať im do ďalšieho života všetko najlepšie. Podujatie prinieslo aj silné emócie a potvrdilo význam spoločných stretnutí. Projekt Moravské besedy tak ukazuje dve dôležité roviny. Vzdelávanie mladých a budovanie vzťahov medzi ľuďmi. Hudba, tradície a spoločné hodnoty tak vytvárajú mosty, ktoré pretrvávajú aj v dnešnom svete. A práve v nich sa ukrýva skutočný význam spoločnej identity.